sorry, ja som ti len chcel povedať... Dobre, keď máš robotu... Tak... Samozrejme, že mám robotu. Čo asi robí premiér tejto krajiny? Stále má robotu. Robotu. Prepáčte, pán premiér. Ale čaká vás tréner. Dnes máte rysovačku. No, vidíte, a vy ma tu zdržiavate nejakými domnienkami o zlom zdravotnom stave nášho mladého. Prepáč, Milanko. Som síce nedoštudovaný zverolekár, ale keď niekto zomiera, ja viem to. Cítim to. Tak to je iná vec. Chalana som mal rád, prirastol mi k srdcu. Začnite s prípravami štátneho pohrebu. Nie je to skoro. Nechcem, aby to dopadlo ako minule. A čo sa stalo minule? No, pán arcibiskup ráčili zomrieť príliš náhle a všetko sa to zbehlo tak rýchlo, pán premiér sa nestihol ani pripraviť. Držte ju. Začal svoj prejav klasicky nad rakvou. Tu leží milovaný manžel, otec, detko. To ide tak skoro na omšove nepozvú, čo?